Transakčné daňové poradenstvo v podstate znamená poradenstvo súvisiace s akoukoľvek transakciou, ktorá je mimo toho bežného života firmy, keď to tak zjednodušene poviem. Povedzme, potrebuje kúpiť novú technológiu alebo potrebuje predať budovu, kúpiť akcie alebo predať podiely v sebe alebo sa potrebuje zreštrukturalizovať. Toto všetko sú transakcie, ktoré sú mimo rámca toho bežného ekonomického života firmy. Je dobre byť pripravený. Je dôležité vopred si transakciu premyslieť, prepočítať samozrejme, zistiť, ktorá z tých alternatív nielen z daňového hľadiska, účtovného, právneho ma bude stať čo najmenej peňazí, čo najmenej úsilia, čo najmenej administratívnych povinností a ktorá bude najvhodnejšia z môjho pohľadu ako firmy. Máme dlhoročné skúsenosti na tomto trhu, jednak sme prepojení ako sieť globálnych firiem s ostatnými kanceláriami v PVC, takže keď má tá transakcia aj nejaký cezhraničný prvok, tak to vieme obslúžiť aj z tej strany tej inej jurisdikcie. No a okrem toho tu na Slovensku máme širokospektrálne služby, takže máme pod jednou strechou odborníkov na daňové právo, máme právnu kanceláriu PVC Legal, ktorá s nami úzko spolupracuje hlavne na transakčných veciach. Máme kolegov, ktorí posudzujú účtovné aspekty, máme aj oddelenie tzv. Tax Technology, kde máme daňových poradcov, ktorí ale zároveň sú zbehli aj v softvérových riešeniach a vedia pracovať s rôznymi interaktívnymi technologickými toolmi, vedia ich pripraviť napríklad na to, aby si klient sám vedel dosadiť premenné a vyhodnotiť alternatívy. To je tá unikátna vec, že máme všetko pod jednou strechou.